Bolo to veľmi príjemné, po nejakej dobe opäť sa podarilo v obrovskom slalome, čo je moja najsilnejšia disciplína, ktorú mám aj najradšej, pekný výsledok, tak som sa z toho tešil aj teším. Bol tam veľmi dobrý sneh, dobrý kopec, nefúkalo, dobré podmienky, trošku sme aj zariskovali, trošku šťastia, no tak je to super, hej. A dneska sme tu prišli podporiť dobrú akciu, župnú olympiádu. Aj napriek tomu, že nám prší, som rád, že môžem byť tu aj ako občan mesta Dolný Kubín, ako športovec, lyžiar a som rád, že to môžeme podporiť. Majka, čo by si povedala k tomu saporu a aj možno, že práve k tejto župnej žilinskej paralympiáde? Tak k tomu saporu, že sme akože ani nečakali, že sa nám to tak podarí, ako sa podarilo, čiže pre nás to bol obrovský úspech, lebo fakt po dlhom čase sa nám podarilo zase zvíťaziť v tom našom obrovskom slalome, ktorý máme najradšej, ale aj tie ostatné disciplíny, čo Marek išiel slalom, tak podal neskutočne dobré jazdy, čiže to saporo nám úplne perfektne sadlo. Tak sme tam urobili takú dosť dobrú chuť do lyžovania opäť, takže to bolo akože veľmi dobré. A my sme naozaj veľmi radi, že tu môžeme byť, že môžeme trošku aj my podporiť a takisto aj ukázať tým deťom, že teda lyžovať sa dá aj s tým handicapom a že sa netreba vzdávať, ale len treba makať, pracovať a všetko ide. Ešte sa bude pokračovať ten svetový pohár, teraz je Kranjská Gora v polke marca. Tam sú opäť dva obrovské slalomy a dva slalomy, takže aké sú tam nejaké očakávania alebo ambície? Tak, budeme veriť, že sa neroztopí sneh a budeme tam môcť ísť, teda, ale je to kopec, kde som pred 5 rokmi vyhral obrovský slalom na majstrovstvách sveta, tak mám ho rád, je taký strmší, tak budeme makať a dúfame nejaké medailové umiestnenie, ak to vyjde. Majka, ako to vidíš ty na tú Kranjskú Goru, ako Marek povedal, asi to tam poznáte trošku, takže možno áno. To lepšie. Áno, tak do tej Kranjskej Góry my ideme vždy s takými tými najväčšími ambíciami, pretože ten tu je tiež kopec, ktorý Marekovi extrémne sedí a ako aj Marek povedal, tak sa nám tam podarilo vyhrať aj majstra sveta pred 5 rokmi, takže na tom kopci tam vždy darilo dobre, Marek tam vždy podával dobré výkony, takže fakt my veríme v ten, aj tu možno nejakú tú medailu opäť. Vy máte takú výbornú súhru samozrejme, vy ste vlastne jeden celok, navádzač a nevidiaci lyžiar, to je jednoznačné. No a aj naši fanúšikovia to ocenili, 3000 lajkov na video, ktoré sme uverejnili a víťazstvo v tom sapore, to vás asi tiež teší. Určite áno, je to veľmi, veľmi milé, keď ma niekto zastaví, či už známy, alebo menej známy, na ulici, rukou mi potrasie, zagratuluje. Táto úprimná podpora, to je veľmi silný motor, ktorý človeka ťahá ďalej, hej, takže za mňa veľmi fajn a ďakujem všetkým, ktorí nás podporujú a ktorí nás ťahajú tiež ďalej. Áno, takisto ja som to tiež vnímala, tú podporu od ľudí, lebo tiež keď som prišla domov, tak tiež mi gratulovali takí ľudia, s ktorými som aj dlho nebola v kontakte. A takisto, čo som aj tak sledovala, tak myslím, že dosť pomohlo, aj či som boli s Marekom v Jasnej robiť ten predjazd, lebo veľa ľudí mi hovorilo, že práve tam nás mali možnosť vidieť naživo. Čiže myslím si, že všetko tak dobre, super zahralo túto sezónu, že sme trošku dostali do povedomia ľudí a dúfame teda, že ľudia budú o nás len viacej a viacej vedieť a teda, že aj nejakí iní pretekári, ak sa nájdú s nejakým handicapom, či už úplne bez zraku, tak sa nebudú báť niečo skúsiť, ako napríklad lyžovanie. Župné paralympiády podporili Eco Investment a ďalší partneri. Tešíme sa na vás.